Poďme späť na Slovensko. Svah na Žižkovej ulici v Bratislave, ktorý sa pre výdatné dažde zosunul, je stále nebezpečný. Na mieste údajne hrozia aj ďalšie zosuvy pôdy. Ulica preto zostáva uzavretá. Dnes prišli veľkosť prípadnej hrozby zmerať aj geológovia. Podrobnejšie povie Jan Baček. Dnes predpoludním začali geologické merania na zosunutom svahu oproti bratislavskému PKO. Experti kontrolovali stav kopca, či nehrozia ďalšie zosuvy. Zo Žižkovej ulice sa prednedávnom zosunula halda zeminy so stromami na chodník a frekventovanú cestu, po ktorej premávajú autobusy a električky. Spolu s pôdou sa otrhla aj časť vozovky a verejné osvetlenie. Žižková ulica je stále uzavretá. Na hlavný ťah pod ňou osadili takéto provizorné zábrany. Geológovia preto na zosunutom svahu o dĺžke 15 metrov zistujú zloženie podložia, či ide o zeminu alebo skaly. Len tak budú môcť rozhodnúť o jeho ďalšom zabezpečení. Zabezpečenie svahu je momentálne to najdôležitejšie, čo mesto musí urobiť, pretože stačí, ak opäť sprchne a celá situácia sa môže zopakovať. Tieto všetky inžinierské siete sú dneska ohrozené, pretože každý ďalší malý pohyb môže spraviť kolaps napríklad tohto plynu, ktorý nám ide tesne krajom zosuvu. V Škótsku sa schyluje